Čaute, vítam vás pri novom videu po dlhej dobe. Naposledy to bolo pred prázdninami. Ale nebudem vám kaziť náladu, lebo už čo skoro bude víkend. Už aj to bude piatok. Tak zase na toto video pozeráte. A teda, ideme si rozbaliť najprv tieto gifty. A jo, ako vidíte, tak som si kúpil tento tu nádherný skin. Na Valentín rúž, bo na iného som si nemohol kúpiť. By som chcel to Idol Shadow'a, na ktorého by som si to hneď kúpil. Takže budeme plniť questy, a keď teraz tam je Glamrock Infinite, či jak sa volá. No dobre, vyzerá to, že skončila už tá eventa Movie Shadow vs Movie Sonic, čo je škoda, lebo som vám to chcel natočiť už cez prázdniny, ale čo sa dá robiť, tak ešte si tuto klemneme napríklad na našu Tangle. A dobre, ideme si zahrať. Aspoň ideme po dlhej dobe sme si to konečne zahrali, takže tak. Tyvo. Strašne dlhá doba, počkajte, ani neviem, či to bolo pred prázdninami, alebo po, neviem ako. Alebo že teda, že nie po, ale cez prázdniny, neviem. Ale ten skin na rúž je taký, že je cool, ale neviem, čo je na ňom také iné. Moc akože. Iba jedine to, že ju takto vidíte. Fialovú, inak je skoro taká istá. A hodí sa k nej tá farba, najviac sa mi páčil ten skin, takže preto som si ho kúpil, ale hej, je v pohode. Nie je to zle. Jo, poďte. Jo, dobre. Ako moc sa mi nedarí, skončil som minusku, minus 200, som normálne, že ja som mal 4200 dačo a teraz mám iba 4000. Moc sa mi akože nedarí v tejto hre, moc som sa pohoršil, takže tak, bohužiaľ. Navyše, že týchto tu nedobehnem. Ale som tretí, takže mám ešte ďalšie minusko. Aspoň to musíme dať dneska do plusku. Splnené, si myslím, jo máme. Glamrock Infinite, dúfam, že tam... Bro, tak ja idem získať to Idol Shadow'a, ale úplne tam je niekto iný, hej, mi hovoríš. Aspoň si to Movie Shadow'a upgradenem na 5. Ty vole, ale mňa to tak štve reálne. Čo im tam nakreslia Idol Shadow'a a k tomu to ani není Idol Shadow reálne, čo to je? Som nečakal, že sú to také tu bonus misie. Na čo to vlastne míňam a robím? A neviem, proste to je jedno. Ideme. Aspoň konečne mám chaosa. To som rád. Poďme tam. Meteority padajú. Ježkovia prichádzajú. Opa. Už to musím proste urobiť, sorry. Dokiaľ, jakou cestou mám ísť, prosím ťa, že tu je všetko obsadené, počúvaj, to je hrozné. Táto planeta. Inak, poviem vám dobrú správu pre tých, čo chodí, že čo sa tešíte na letné prázdniny. 20 týždňov a skončí to, jak som si to vypočítal. Viem, že to je divné, ale proste no. Reálne to je pravda. No, ako kľudne na tom druhom kanáli môžem urobiť zase stream zo Sonic Forces na mojom hlavnom kanáli, lebo som videl, že vás to minule veľmi bavilo. Asi sa nevrátim späť do pluska, ale na čo sa dá robiť, je to iba... vykašľam sa na to, ja už aj tak poriadne tú hru nehrávam, takže tak... No dobré. Ja to hrávam proste iba na streamoch, alebo s vami, alebo s kamošmi, ja neviem, ja kašľam na trofej, však netreba mi byť. Ja som blbec. Náhodou tie misie, v plnom zmysle niečo mi ukáž. Aspoň tak ako ja by som rád kľudne aj na iných, len to kebyže už na nich mám. Dobre, už na to kašľam. Táto valvka, čo je tu v strede, ja neviem, že prečo tam je stále toto všetko, že veď už by to mohlo
Nevadí, ale to je super, lebo som keď si ho kúpim za 5,59, tak 10 dní. 10 dní. Ešte... Takže ukáž, dnes do 21. to trvá a Movie Super Sonic bude ako posledný, zase to ukončí Super Sonic. Dneska je Movie Shadow, zajtra Movie Knuckles, Movie Super Sonic. Joj, to zase bude. Jo, aha, tuto sú. Od 12. sú úplne iný toto. Bonus missions, jaj. Takže teraz, keď si to kúpim, tak jo, je tam on, dobre. Tak náhodou to není také zlé, som to zle pochopil, že tam sú furt iní, ale čo dá robiť. Nevadí. Ty vole... Opa. Ja proste, keď mám pravdu, poviem to Idol Shadow a chcem proste, ja ho potrebujem, to je jediné, čo asi teraz potrebujem v tej hre, lebo to je mega cool. Bro. Dobre. Chudák, čau. Že to pani na mňa. Ty. Bro, skúdni sa. Nie si v edite. Haha. Môže, že sú, ale asi nie. Jo, teraz... som späť v plusku, už sa nemusím stresovať, ja sa práve, že aj kvôli tomu stresujem, kvôli tomu sa hlavne stresujem. Čo je? Vidíš, to som sa nevšimol, že ich mám. Dokiaľ ja som blbec. Ani neviem, že na čo vlastne oni už z nich môžu padnúť hociaký challengeové, či iba... Vlastne iba Shadow, nie? Či? Ja neviem. Ja som... neviem. No bol žiadny challenge, som mnou nebol. Či bol? Čo? Ja nechápem nič. Ukáž. Nič. Nič tu není. Alebo? Nie. Nezmeškajte Sonic 3 v kinách ráne. Ja už som na tom bol asi 2 týždne dozadu, no už nebudem o tom hovoriť. No počkajte, keď dostanem Super Shadow. Už sa môj život naplní. Dobre. Neviem. Tak bravo. Nechápem, proste váš obľúbený charakter je Sonic, moje to Shadow. Ešte to vidíte na mojej profilovke. Lebo to je už jasné. Proste... Čertík, bertík. Dokiaľ kto vymýšľa tie mená. Cápci. Bože. Poviem vám pravdu, po decembrových prázdninách, aspoň si tak budeme hovoriť po škole, je to najhoršie, lebo budete smútiť za tými prázdninami, lebo budete musieť vydržať 7 týždňov na to, aby bolo ďalšie jarné a potom už iba letné a v pohode zase čakať, ale inak už po letných to už je také, že v pohode čakanie. Si myslím, lebo to už je ešte easy. Ale keď už... dobre, to nebudem o tom hovoriť, budeme si o tom hovoriť na streame, nechcem vás nervózňovať, nie som blbý ako ostatní, takže ideme. Tak iný teda. Dvoch drakov, ja vravím. Mám drakov rád. Ten Sonic rozmýšľam. Čau. Opa. Som nemohol. Poď. Kúsok mi chýbal. Ale jo, je tu challenger. Movie Knuckles. Movie Knuckles je tu tiež ako challenger. Dúfam, že už to mám. Jo, mám to. OK. Mám to. Musím plniť, keď je to iba on. 8 reálne. 8.
Aspoň mohli viac dať, keď to je takéto... Dobre, takže... Tak no, ale ukáž ešte. Jo, musím si počkať, až kým normálne sa zase vráti ten idol Shadow, ako si pamätám, tak niekedy sa vrátil a zase som ho nestiel, ja vôbec. Ja si myslím, že to by bolo pre dneska všetko. Ďakujem, že ste video dopozerali až do konca. Uvidíme sa na budúce, možno zajtra stream, ako som hovoril, potom keď to zase pozeráte. Ja už to nenávidím, takže ďakujem a čaute. Na budúce.